No na ryby pôjdeme, počujem, a cez víkend zbenieme na ryby. Hej, budú rásť. Dneska sa... No, Hrad Sitno, krásny, nádherný hrad, hej. nachádzajúci sa Zajtra v nadmorskej výške 800 a niečo metrov. Hej. Vychádzka ako stvorená dneska. No ale vieš, nie som ja na aute, ja by som išiel, ale nie som ja na aute. Vieš? Zavolať večer opäť ešte, hej? Dobre. Ale tak dohodneme sa. Hej, je to? Spotený ako túr. Vidno, že túra bola fajná. Ahojte, pozdravujem vás z krásnej túry. Je to tu nádherné. Tu máme nejakú jaskinku. Dúfam, že sa tu strepem dade. Tak to bude moje posledné video, čo ste videli. Takže je tu nejaká jaskyňa. Alebo šachta. Hej, studienka je tu hlboká. Asi tak 5 metrov. Ako na záboroch vidieť, dúfam, že mi tam telefón padne. Pekne. Vraciame sa naspäť. Prežili sme to. A ešte sa pozrite na ten krásny výhľad, aký je odtiaľto. Tuto už máme turistu z ďalekej Krupiny. Vidíte ho, Spidermana, ako sa tam vyštveral na tie skaliská. Nerobí mu problém, starému horolezcovi. No. A putujeme pomaly hore. Ešte nás tu napadá hmyz. Je to tu krásne. Zadýchaný ako taký. No takéto schodíky do hora. A hore, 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 hore. Príroda. Pekná. No a už je tu ten krásny výhľad. Tá prechádzka stojí za to. Turista Peter sa nám tu chce asi strepať dole. No. Pozostatky hradieb. Klepú sa mi ruky, ako keby som pil 2 dni v kuse. Ale to je normálne z vyčerpania.
Takže kto sa chce na budúce pridať, kľudne nech dá vedieť. Prevediem ho touto krásnou krajinou. Kto tu ešte nebol, bude sa mať na čo pozerať. Nebude ľutovať, že ide na takú prechádzku. Radšej ako doma sedieť za počítačom. Tuto Peter nám opisuje, vzadu sa nachádza Ostrý Grúň, za ním jeho rodné mesto Krupina, Krupinskou planinou dedina Volaná. Presne tak. Maďarsko dole. Nádherne vidno. Boržony, horie, a za ním vidno. Malo to vidíš. Je tam to toho. Čerhár vidno. Tam to na boku, to je Čerhár. No, máme pekný popis krajiny.